Deixa isso. Toto je obrý hrach. Velký holub. Aha, to je Dory. To není Dory, to je ten z Nema, vidíš? A to je nejaký brontosaurus. A tu je, aha, tu je to, ten, tu je Dory, tu je Dory, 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 hej Dory, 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 vidíš? To je Nemo. Nemo, čau. Dory. No, už zabudla určitě. Splynu s prostředím trošku. Leguan. Aha, čo tu je? Čau! To čo je? Damn, it feels good to be a gangster. Kde je môj Nimbus 2000? Co robí, že nepočuje? Aha, žaba.
Prečo je to taká klietka, jaká hrozba tu číha na nás? Halo. Čo to je? A to je orol. Tam sú šmykalky, tobogány, kúpaliska. Ne, určite. Dikobraz. Wow, on sa zježil. Keď si všimneš, tak to vyzerá jak zajac. Len s pichľačmi. Siepano. Hello, halo. Koho? On asi nepríde, keď mu zaklopkám, ne? Halo. Drží zajaca. Levica. Mohla by tu vyliesť. No, ona čeluje teraz. To je nejaký suchší. To asi barzne papa. Ideš? Se dá najesť, asi dá sa zjeme, ne? To ma čilo. Neboj sa. Sú to nejaké psi. A kozy, aha. A nezješ ma? To je výbeh pre teba. Bufa do medveďa? Hej, no a však medveď to bude. Aha, tu taký, toto medveď. Jogi. Kuraci steak a také No teraz to je odlesk v oku. Práve prechádzam do tvojich snov. My sme hudba pre show. A to sú lamy. Tiež dačo také, tomu podobné. Čiže aké dlho srsté, alebo čo? Ďakuj ti, Langoš. Fajný. Praskoč, plodabeš. Čo tu je? Toto je pes. To je taký veľký pes, naozaj. Fakt, to je veľký pes. Nie, to je veľký pes. A tam, aha, tam, a tam leží ďalší. Čaves. Si tam ale vyrast. Tu som. Počkaj. Máme cigu? Zvulič. Nech to môže švajčiť. Fakt je dobré. To bolo logicko. Jogi. Jogi, čau. Schody do neba. Tu je sklo.
tu je sklo a cez neho vidno hovno. Poď. Poď. Wow, tu je všetko. Fakt. Stromy. Plot. Tráva. Schody. Všetko. A vieš, čo je na to všetko najlepšie? Koniec. Jak sa ti to páči? Povedz. Leničku. Takú mačku? Čo? Hladičky. Pozri, aké máme prsty, kde je. Balón top. No. Je to nejaké tigre? Lys ostrovit karpatský. A nájdeš ho niekde. Práve nie je v dosahu. Pozachanie signálu príde k vám. A tu je to hovne, ja chcem vidieť čo frajerské. Aha, voda. Napúšťame si vodu. Hej. Čiže to nebude ono, taká voda na ten výbeh. Nie. Preto to zvieratá. A to asi bude stropa, ne? Však asi hej. Ukaž, ak eroticky napúšťame vodu. Wow. Šikovná sa, ne? Šikovná si. Ale chutnáš prvá, hej? Keby dačo, že by sa ti dačo stalo, tá... Hej. Tam musíš povedať zastaviť, ne? Ježi... Asi by to stalo, teda. Hej? Hej, lebo to sa musí ťahnuť. No, poď. Ďalšia žaba, čau. Cesta do neznáma. Cesta do píče. No jedine. Za chvíľu bude, že... Hej, za to bylo v nebiestou, je na mne na tom svete nevábí. Poď sa na parohy. Čak sa zaves. Nie, tam si máš zavesť veci a... Čo? Nič pre mňa, si bola dáš... Veľký pes. Čau. Chceš ísť pozrieť lipu? Ne. Jebať celú lipu. Kalesy a okolie, toto ma zaujíma. A už ma to dozaujímalo. A tu je vlk. Vlk. Ale neviem kde. Parohač, parohač. Hej, parohač. Parohač. Červenú čanečku. Jep. Poď si mciric. Dobre. Tam máš, aha, jastraba. Nečo, som z mesta. Čau. Ideme do parku. Čo hovoríš? Nič. Teším. Teším, to ja. Zrob si intro. Nie. Čau, moje meno je Mimka a práve sa blížime do dinoparku. Fakiu, dobre. Práve sa blížime do dinoparku. Sme blízko. Uvidíme tam dinosaury. Ty, to čo je? What? Mám to druhé ucho. To si ty! To si ty! Klasické ucho. What? Čau, jeleň, vlk. Alebo čo to ty si zač? Dáme selfie. He? Taký klasický deň, daj si kúpeľ s kačkou. Hej kačka! Smiedíš ako prasa? Hej kačka! Kačka! Kač. Prečo? Dobre. Však som kamerou. Zvárov zad.
Teraz ty sa ho zobnáš. Dobrá fotka. Dino Park! Sorry! No nie je až také veľké, ne? Na papuľaka. Dino zmrzlina, poráži. Jej! Aha, žaba. Pravéka. Pravéka žaba. Dink, jaký... Jaký pipik, serus! Aha, hore, dinosaury malé. Nikdy nevieš, skáde na teba číhajú. Strašne. No sa hýbe tam, ten veľký sa hýbe tam ten. Víš, aha, na oči. Videla si? Zvuky sú dobré, ne? Epic. Tu je Rex, tu je Rex. Oh, tam má aj vajíčka. Aha, jemu sa hýbe chvost. On žije. Fú, ale sprat tu je, aké by naozaj žili. Jeden pterodaktyl, tu je druhý pterodaktyl. Kúpené, spokojná? Áno. S Dino Parkom? Najmi. Super. Ne, nič. Úloha splnená. Dino Park hotový. Ešte trošku si prezvieme túto zoologickú zahradu a všetko je hotovo. A potom nás čaká cesta späť. Vyščany, vysraný, finger pojebaný. Či priebaný? Tu je jeden, druhý.
Tak vyšlo je gazda. Pozri ten hrivu má... Wow, toto super. Nemáš reba si čo? Asi nemáš rado hrivu. Si to naložil. Once twenty years old. Hej, presne. Once twenty years old. Ja tak bol. Tu len čau. Hej, levica. Miau. Miau.